No tak toto je nádhera. Hej, a tuto pozerám auto a proste toto vedľa mňa. Ahojte, takže máme ďalší chladný deň. Mali sme večer asi 0 stupňov alebo 1, takže trošku menej vám tu nahrávam na tomto spodnom ostrove zatiaľ, ale momentálne dneska stále sme vo Vanake, kde som vám ukazoval, ako sme dostali klinec do gumy a takéto ďalšie blbosti, ale momentálne sa ideme pozrieť na National Transport and Toy Museum. Mali by tam byť nejaké rôzne staré autá, rôzne staré hračky. Už sme išli okolo toho viacejkrát, takže sme veľmi zvedaví, že to bude. Vyzerá to fajn, takže vám to samozrejme natočím. A vyzerám nejako takto, ale kvôli tomu, že sme vlastne teraz vstali nedávno a umyl som si tvár len studenou vodou. Takto tu stojíme. Sa nachádzame pred vstupom, ideme si zaplatiť vstupné, malo by to byť nejakých $23 cca na osobu a idem vám to poukazovať celé. Ja sa síce v autách moc nevyznám, ale tak poukazujeme si, čo tam je. A môžete mi napísať do komentáru, ak sa niekto vyznáte niečo k tomu, ak dá čo zaujímavé. Ideme na to. Už sa nachádzame dnu a vlastne pani, ktorá robila na recepcii, tak nás celkom prekvapila, lebo vedela, kde je Slovensko, dokonca tam ešte aj bola, lebo natáčala nejaký film na Spišskom hrade. Čiže fakt, že zaujímavé. A celá táto kolekcia je to akože obrovský komplex, keď sme to teraz videli na mape. A vlastne jeden človek ako keby to nazbieral, čiže to je celkom veľká sranda. A toto auto je vlastne prvé auto, ktoré si kúpil tento človek, čo nazbieral všetky tieto veci a už v 17 a bolo to jeho prvé auto. A sledujte, vyzerá to ako niečo z mafie alebo tak. Takže wow. Riadne starý kúsok. Ako? Nie z mafie? A z čoho? Čiže je to Ford Model T 1921. Mimochodom, toto je údajne jedna z najväčších súkromných zbierok na svete, či už aut alebo hračiek. Malo by to byť okolo 600 aut, 23 lietadiel a viac ako 100 000 hračiek. Sledujte tu svoje staré kamery. Kúknite, ako fotky. Aj úplne, no. Wow. Kodak. Kodak Chrome 40, to sú proste filmy. Wow, sledujte to. Ja mám pocit, že tu je hocičo. Takže hocičo. Aké ovládanie. White balance, indoor, outdoor a prizumovanie. Teraz sme v sekcii kamier a tu vedľa je nejaké Sylvanian Families a Sylvanian asi to je značka hračiek, nie? Asi nie hračiek, ale asi týchto, vieš. Asi hej, týchto panáčikov a pozrite sa, to je proste kolekcia domčekov a všetkého. Nie, ale sa tam dozadu. No. Tu tam máš normálne celé. A potom, hej, toto sú tieto Sylvania a potom zrazu sa presunete ďalej a tu sú hocičo, ja neviem, čo sú to za hračky, úplne zase hociaké. Hej, a toto sú prasiatka na zbieranie peňazí a to sú vlastne všetko. Možno to by sme aj my mali takéto blbosti, len my sme to isto povedali. To sú všetko pokladničky rôzne, pre Boha. Mňa by zaujímalo ten background za tým týpkom, že čo, vieš, že akože ale skade mal proste peniaze na to. Ja to vieš, to dostávaš Pozrite sa. Nejaké, Ty kokos. Tu nachádzaš určite. Wow. To je trošku strašidelné. Máme takú doma, takúto... Fakt? Hej. Tieto babiky sú proste hrozne podľa mňa strašidelné, tieto staré. Ja mám v izbe ešte, veď nevieš, ja mám na to. Hej, viem. Ja sa bojím vidieť. To je, akože neviete si predstaviť, hej, toto je len taký náhľad toho, aké to je veľké a toto je len jedna miestnosť a tu ich je ešte asi 3 alebo 4 a ešte je to aj vonku. A to nie sú len hračky, ale to sú aj auta, aj lietadla, aj proste všetko. Ja to nechápem. Ale sledujte, aké je to vyleštené, krásne auto. Čo je toto za auto? Standard 8, 1946. Sa na ňo pozrieť. To vyzerá riadne. Akože fakt, že pozrite sa na ten stav. Aj všetko. Wow. Ty kokos. No tak toto je nádhera. Hej, a tuto pozerám auto a proste toto je vedľa mňa. Čo to je? Čo to je? Bože. A to ono to ešte má... Toto sú vlastne také... Ako keby štítky, to každé auto na Novom Zélande má a to je, že máte platné WOF a REGO a bez toho vlastne nemôžete jazdiť.
Wow, môžeme sa pozrieť na ďalšie auto. To je Austin A90 Atlantic 1952. Sledujte ten stav. Ty kokos. Wow, nádhera. Máme ďalšie auto, tam sú ďalšie, ty kokos, toto je fakt akože, tu je toho strašne veľa. Sunbeam 1969. OK, všetky sú úplne v top stave, fakt. Toyota Corolla 1973, toto je jediné auto, ktoré akože poznám tento typ. Toyota Corolla, to tuším sú aj nové, proste normálne. Nový model, wow, ukážte na to. Čakajte, ukážem vám to aj z dnu. Tu bude vidieť Toyota Corolla. Nádherné. Skúste si tipnúť, koľko, no môžete aj libier, alebo eur, koľko podľa vás stálo toto auto v 52. Skúste mi napísať do komentáru, ja vám to, kto to trafí, alebo potom vám napíšem do komentáru reply, že či ste boli blízko alebo nie, ale toto ma fakt akože prekvapilo. Bože, pozrite, to sú takéto ježibaby. Ja si pamätám, moja starka mala, alebo má ešte stále takúto ježibabu, ktorá sa smiala, keď ste prešli okolo, alebo že keď ste spravili nejaký hlasitý zvuk. A presne to nejako takto podobne vyzeralo. Preboha. Toto, počúvaj, ja som toto v škole stával, ale toto nevolalo sa to Mekano, ale tuším, že Merkur. A bolo to presne niečo takéto. A ja som šiel na základke na súťaž s tým a stával som taký žeriav. Merkur sa to volalo. Pamätáte si toto niekto? Presne to boli takéto stavebnice a to si normálne šrobičkami skladala a vedela si z toho spraviť proste takéto veci. A skateboard, takéto somariny. Pamätáte si to niekto? Skúste mi napísať, že ak si to niekto pamätá, ale presne to takto vyzeralo. A zdá sa mi, že to volalo Merkur. Kokos, ale tu sa niekto riadne vyblásil s tým. Toto reálne som mal doma, tohto Bionicla. Ty kokos, a to ja že teraz ho vidím v múzeu. Alebo proste, chápete to? Presne tohto Bionicla som mal doma. Tohto Bionicla, presne tohto som mal doma. Úplne presne. Ľudia, nechcem si ani predstaviť, že koľko alebo aké drahé musia byť tieto veci. Predstavte si, že koľko je tu tých figuriek a už podľa mňa vtedy museli byť drahé a toto sú všetky zabalené podľa mňa v pôvodnom obale. Wow, a je tu všetko akože ohľadom Star Wars. Ja som síce Star Wars nevidel, ale sledujte tie figurky. Fakt, podľa mňa to musí byť hrozne drahé. A to všetko je Star Wars. Potom tu sú už ďalšie veci, ale tieto figurky, wow. Radšej sa zase presúvame k časti Kautam. A wow, akože fakt toto múzeum, alebo ako to nazvať, je to zatiaľ najlepšie podľa mňa, čo sme videli. A ešte tu budú lietadlá a takéto veci. Tu máme Chrysler 300, 1965. Musíme na pozrieť spredu, som zvedavý. Ty kokos, tak toto akože... To vyzerá nádherne. Pozrite sa, aké je to auto extrémne široké. To je proste fakt ako autobus, no. A oproti tomu, napríklad tuto bolo ten Sunbeam, toto je, ja neviem, polka z toho. Toto je, že tam fakt ste si sadli vedľa seba a nedočiahli ste na seba, podľa mňa. Máme ďalší Chrysler a sledujte, čo tu je. Toto auto vyzerá presne ako to, čo bolo v tej rozprávke Cars. Packard Clipper. Nespomeniem si, ako sa volá, ale ešte aj v takej farbe je, sa mi zdá. Wow. Ale je toto auto. Je to určite ono, ja si to pamätám. Ty kokos. Normálne som prekvapený, že toto vidím.
to čo? F400 Ferrari. Sledujte tie kolesa. To je nádherné. Toto fakt vyzerá super auto. Aj ten stav. Wow. Ferrari 400i 1979. My sme v podstate stále len v tej prvej budove a už som vám tu natáčil asi milión vecí a stále tu len zo pár aut. Zatiaľ najlepšie toto Ferrari sa mi akože najviac páčilo, alebo ešte toto. To bol brutálne pekné auto. A ideme ďalej, som fakt zvedavý, čo nás tu ešte čaká. Super, zatiaľ akože fakt, že najlepšia vec vo Vanake určite, aj na tomto spodnom ostrove vyzerá toto super, je to tu krásne. Sledujte Nissan GT-R Skyline, 93. Nissan Skyline. Tiež ikonické auto celkom. Aj krídlo. Tak toto je iný luxus. Akože starý Rolls Royce. To tuším, že sa to že to behávalo dole. Ale neviem, či aj na týchto starých. Možno na týchto starých nie, ale... Ale wow. Starý Rolls Royce, kúkajte aj tú farbu, úplne taká matná. Nádherne to vyzerá. No, samozrejme. Ford Mustang 1966. Krásnej červenej farbe. A vraj vzadu sú Krispy Kreme krabice. Ideme sa na to pozrieť. Staré Krispy Kreme krabice, čo ste mohli vidieť z vlogu predtým, ako sme to ochutnávali, ale ty kokos, tak toto auto, neviem, či to dobre vidíte, ale toto auto vyzerá nádherne znúka. Ten volant, wow, úžasné, krásne auto. No, takže presúvame sa teda do ďalšej haly, takže som zvedavý, že čo nás tam čaká, ale dúfam, že aj nejaké ďalšie autá a takéto veci a budú tam ešte aj lietadlá, o tom viem. My to budeme celý deň. Hej, že možno to budú aj Hot Wheels, proste pozri. Všade autička. Wow. Pozri sa na tú stenu tých Hot Wheelsov. Sledujte to. Každý nejaký americký film má takéto šerifské auto, keď je nejaké staršie. Vyzerá to úplne super to auto. No toto múzeum rozhodne ešte nekončí. Pozrite sa, aké to je veľké, to sme ešte ani neboli. Potom sa ide ešte von. Ešte sme neboli pri lietadlách. Už teraz sme tu podľa mňa nejaké 2 hodiny. Volkswagen chrobák. Ste videli niekedy zbierku lyžíc? A to sú asi z každého mesta, dokonca tam boli ešte nejaké autá, hocičo, proste zbierka lyžíc. Hociaká. Random. Ďalšia budova za nami a už sa asi presúvame aj na lietadla. Tak, tretia budova. Ideme na to. Aj, zase auta, čo je sakra toto? ...1966 Jaguar.
No to som, no. Wow, ale aj tá farba, ja mám pocit, že oni si túto farbu zachovali, že oni robia aj teraz takúto farbu. To je taká, ja neviem, baby blue alebo niečo také, ale vyzerá to pekne. Strašne dobrá farba a wow, Jaguar, tak je to starý. Super. A sledujte, máme tu prvú Škodovku. Škoda Sabre z roku 1969. No z tej haly sa ide do ďalšej haly, kde je obrovské lietadlá. Pozrite sa, to sú staré nejaké vojenské autá, nejaké autobusy. Ja neviem, to je fakt obrovské, my sme tu už fakt, ja neviem, hrozne dlho. A je to tu super, fakt odporúčam každému, ak náhodou aby ste tu boli, tak sa tu zastavte a ak nie, tak dúfam, že aspoň prostredníctvom tohto videa som vám to tu nejako ukázal. Ale pokračujeme ďalej. Toto lietadlo riadne. To je obrovské lietadlo, len tak v strede haly. No, ďalšie veci, ďalšie autá. Proste je tu toho milión. Hej, no. Akože, hej, no v tej hale je strašná zima. Lebo ako je plechová, tak sa tam drží strašne chlad. A vyšli sme teraz von a je tu o dosť príjemnejšie. Motory, rôzne stroje ďalšie, autobusy. Ja neviem. Tu je kolotoč z auta. Musím pekne normálne z auta kolotoč. Vyzerá to ako normálne osobné auto a oni toho spravili, alebo je to normálne originál. Takýto kolotoč. Čo to tu behá? Aha, pozrite, ono tu normálne behá pomedzi tie auta nejaký vták. On len behá, ani nezlietol, ale má krídla. A tuto je zase. A robí nejaké divné zvuky. Rastie im tu kapusta. Dostali sme sa do nejakého lietadla. Sledujte to. Ale pozrite, aké veľké okná mali. Oproti akože teraz, čo bývajú v lietadlách, sú podľa mňa dosť väčšie. To je len také maličké lietadlo pre pár ľudí. Ale je tu dosť veľa miesta aj na hlavu. Sranda. To je super. Však? Akože riadne comfy. Tak a máme už teda asi poslednú halu pred nami a ešte nejaké veci, čo sú von. Tak sa to vám poukazujem a... Ja si myslím, že tam dole naozaj ľudia začať. Aha, vyzerá to tak. Vyzerá, že tuto ešte pripravujú niečo dole. Zatiaľ sa tam nedá ísť, ale je tu mega veľká zima, takže ideme dnu, ideme pozerať poslednú halu a ešte si ukážeme takéto lietadla a stíhačky nejaké, čo sú von. A aj policajné auto, aké vidím. Tu máme zase nejaké lietadlo Air New Zealand a dá sa ísť zase jedno pravdepodobne, tak vám to ukážem. Ale tieto už sú, aj Nika povedala, teraz už zase v lepšom stave a hore sú dokonca ešte aj motorky. Ale wow, je tu fakt, že strašne veľká zbierka týchto aut starých a vidno, že sa o to pekne starajú. Aj takto. Poďme sa pozrieť do toho lietadla. Lietadlo je to Fokker z 1961. Sa pozrieť, no, ako takéto lietadlo vyzeralo znútra. Neviem, či dobre vidíte to malé vecko. Fúha, to je dosť veľa priestoru, ale neviem, či to je pôvodne, ako tie sedačky boli. Ty poviem, že nie. Samozrejme, prečo by ich takto dávali. Ale wow, lietadlo celkom fajn. Ja neviem, nevidím až taký rozdiel medzi lietadlami teraz a lietadlami predtým. To môžete vidieť kabínu. A lietadlo bolo celkom maličké.
iba dva ľudia sedeli vedľa seba, dva naproti ním. Takto. Jedna vecko vzadu. Čo viac? Keby takýmito lietadlami chodíte, kde je málo ľudí, super. Keď vystúpite, hneď sa dostanete von. A to som ja. Čaute. Cadillac 1928, Daimler 1929, toto nemá ani motor, Ford Model TT 1926. Ďalší Ford Model TT. Zaujímavé je, že toto je normálne, že drevené. Normálne, kde ste sedeli, tak je tam drevo. Chevrolety rôzne. Zase táto farba. Táto farba toho Chevroletu, to je nádherná farba. Fakt táto tmavo-modrá. Aj toto. Vyzerá super. Tak toto už je vec. Čo to je? To bude Cadillac, že? Cadillac z 1960. Sledujte tú farbu, aj aké to je zachované. To je fakt hrozne veľké. Pozrite sa, aké je to široké a aké je to dlhé. Veď to kde vy ste parkovali? Na Slovensku nezaparkujete. Kokos, ešte, to je extrémne aj vysoké. Co pozrite, mne to je nadpás a ešte proste, to auto je fakt hrozne široké, veď ja si neviem predstaviť, že by to teraz jazdilo na ceste a to v 1976 spravili toto auto. Wow. Obrovské. A ešte ono je, pozri, ako je stavané, ono má úplne ten predok tak vyvýšený a že je tak ponorené zadu. Tak poslednú halu sme úspešne prešli a už len pár lietadiel, ktoré sú vonku, policajné auto a už je to u konca toto celé. Ale sme tu fakt zabili extrémne veľa času, podľa mňa už 2 hodiny, my sme začali asi ani neviem, okolo 11. Super, fakt, že na zabitie času a pozrieť si nejaké takéto veci, koho to baví a koho to zaujíma, je to podľa mňa paráda. Private jet. Neviem, či by som tam lezol. Tam ide. Takže múzeum úplne úžasné, už sme u konca, strávili sme tu fakt, že ja neviem, asi 3 hodiny a videli sme rôzne veci, auta, hračky, lietadlá, tank dokonca, úplne super, ja fakt som nadšený z tohto a určite odporúčam sa tu zastaviť a ak nie, tak aspoň prostredníctvom tohto videa som vám to mohol ukázať, takže sa vidíme u ďalšieho videa, majte sa, čaute.